Na kamere máme taktiež novú tvár FK Poprad a je ním Majo Jarabinský. Majo, ty prichádzaš na pozíciu skauta a taktiež trénera kategórie U9. Tak skús nám povedať niečo o sebe, akým spôsobom si sa povedzme do toho Popradu dostal a ako vidíš ty svoju pozíciu v tomto klube. Tak do Popradu som sa dostal, vlastne som prisťahoval za priateľkou, takže z rodinnej záležitosti. A pre prácu v klube ma oslovili známi, ktorí tu už pracujú dlhšiu dobu, keďže som dlhé roky trénoval v Starej Ľubovni, zhruba tých 15 rokov pri mládeži, takže viac menej ma to aj lákalo pracovať ďalej pri futbale. Rozumiem. Tvoja pozícia skauta je veľmi zaujímavá, pretože teda, ak tomu správne rozumiem, ten skaut sleduje povedzme v okolí tie talenty a snaží sa ich nejakým spôsobom doviesť do toho klubu. Už máš skúsenosti s takouto pozíciou skauta a čo tá práca obnáša? Tak osobné skúsenosti zatiaľ nemám, keďže je to vlastne aj nová funkcia v klube, ale na základe tých dlhoročných trénerských skúseností pri mládeži, tak myslím si, že viem vytipovať vlastne vhodného hráča, talentovaného, ktorý by sa hodil vlastne do klubu, ktorý by pripadal do úvahy vlastne a ktorý by zapadol do koncepcie klubu. Takže budeme teda hľadať talenty v okolí, ktoré by mali teda bojovať za FK Poprad. Možno niekedy to môže byť aj nevďačná rola, keďže v okolí sú dedinky a malé mestá, ktoré si strážia každého hráča. Ako to vnímaš, takúto pozíciu? Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že zo Starej Ľubovne takisto odišlo strašne veľa talentov do väčších klubov, čiže to je v podstate údel týchto menších klubov, pokiaľ sa chce hráč rozvíjať v lepšom klube, kde má kvalitnejšie tréningové podmienky, kvalitnejšie zápasy. Takže je to taký údel tých menších klubov, ale viac menej je to taký trend. Ďalej ma ešte zaujíma, ako si povedzme nejaký ten rôčik dozadu, alebo aj aktuálne, ako vnímaš ten FK Poprad na futbalovej mape. Predsa len je to mužstvo, ktoré sa pomaly, ale isto chce zapísať na tú slovenskú futbalovú mapu. Vnímaš to aj ty takto? Tak určite celá futbalová verejnosť to asi takto vníma, že futbal za posledné roky urobil krok vpred, čo sa týka zázemia a celkového pohybu vlastne toho futbalu dopredu. A myslím si, že vedenie klubu robí všetko preto, aby ten futbal v Poprade išiel hore. Jasné, Majo, ďakujem za rozhovor a prajem teda veľa úspechov v tvojej práci. Ďakujem pekne.